Dnes máme špeciálnu návštevu, ktorá k nám prišla z ďalekých Filipín, z Manily. Je to chór, ktorý spieva, hrá a nás poctili touto návštevou, takže aj pri príležitosti Dňa otvorených pivníc, ktoré sa konali na svätého Urbana, ich poprosíme, aby nám pomohli vyžrebovať víťaza, ktorým sa stane jeden z účastníkov otvorených pivníc. Takže len poprosíme, aby nám urobili také malé antré. Ania si rosas pagani, kapay tawon sa kabukiran. Kaninyo makigumanuman sa kisaunog ng kalingawan. Malita na akong puhunan, mao'y kapilit sa kong ginikayan. Awit nga labing karaan, gagarbo sa atong kabunturan. Tigiring, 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 ay sa kong malitaw. Malindot pa masaya, daya mo kakabugnaw. Tigirong, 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 intaw sa sidudong nagtanaw. Kaginday, nagkabisay ang laway. Ay, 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 sa kong malitaw. Manindot pa masaya, daya mo kakabugnaw. Tigirong, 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 intaw sa sidudong nagtanaw. Kaginday, nagkabisay ang laway. Ay, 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 ang laway. Ďakujeme pekne. Poprosíme vyžrebovať. Can you select one ticket? Close your eyes. And can you read the name on this paper? Martin Pala. Okay. Thank you very much. Takže víťazom sa stáva Martin Pala, ktorému oznámime jeho víťazstvo a najlepším vínom pre informáciu sa za otvorené pivnice ročníka 2010 Urban stala naša novinka Blanc Fizz ročníka 2012. Takže gratulujeme Martinovi Pálovi. Ďakujeme veľmi pekne.